Éra pary zasiahla našu planétu už v 19. storočí a úzkokoľajné železnice sa šírili najmä v horských terénoch vo všetkých kútoch sveta. Či to bolo údolie Lístal s Valdenburgom pri Bazileji vo Švajčiarsku, pohorie Ališanu vo vnútrozemí Tajvanu alebo čiernohronská železnica s rázovitým čiernym balogom, parné lokomotívy s osobnými či nákladnými vagónmi patrili ku koloritu krajiny. Armin Dunkel pracoval na Vandenburskej úzkokoľajnej železnici vyše 40 rokov. Das war natürlich der Lebensnerv des Tales, ja. Bol to životodarný nerv údolia. Prv mala železnica veľký význam pre nákladnú dopravu, pretože v údolí bol rozvinutý hodinársky a kovospracujúci priemysel. Úzkokoľajná železnica zabezpečovala spojenie so spolkovými dráhami a bola dôležitá aj pre rozvoj turizmu. Z roka na rok sme mali rastúci počet pasažierov. Immer steigende Zahlen, Passagierzahlen. Najmä parný vlak svojím úzkým 75 cm rozchodom bol veľmi obľúbený a populárny v celom Švajčiarsku a známy aj v celej Európe. A bola to práve Vandenburská železnica, ktorá po zrušení jej úzkokoľajnej premávky poskytla vyradené súpravy čiernohronskej železnici v máji roku 2022. Železnica v srdci Slovenska získala 17 vozňov za symbolickú cenu. O techniku sa uchádzalo viacero krajín. Švajčiarov však najviac zaujal projekt revitalizácie Čiernohronskej doliny. Získané železničné súpravy boli náročnou logistikou prevezené najprv z Bazileja riečnou cestou do Bratislavy a odtiaľ železnicou do Čierneho Balogu. Wissen Sie, als ich junger Ingenieur war, habe ich diese Fahrzeuge bei Schindler Waggon in Bratteln mit. Viete, keď som bol na začiatku profesionálnej dráhy, pracoval som v závode, ktorý ich vyrábal, takže ich poznám veľmi dobre. Samozrejme, že pociťujem istú bolesť a smútok, ale zároveň sa teším na ich nové nasadenie na Slovensku. Táto radosť prevažuje nad zármutkom. Und es ist wirklich ein ganz, ganz tolles Neubauprojekt, das wir da machen können. Und diese Freude überwiegt der Wehmut. Treba povedať, že sme skutočne na začiatku toho projektu, že toto je prvý krok, že sa nám podarilo získať veľmi kvalitné a moderné vozidlá pre prevádzku na Černohronskú železničku a celý ten systém integrovanej dopravy, ktorý plánujeme v spolupráci s Banskobystrickým samosprávnym krajom, bude potrebovať ešte veľa roboty priamo na Slovensku. Takže musíme zrekonštruovať trať, musíme pripraviť napájanie tých vozidel, buď trolejou alebo akumulátormi, musíme postaviť staničky a pripraviť celý systém tak, aby v roku 2025 mohol začať voziť pravidelne cestujúcich na trase Podbrezová Čierny Balog Dobroč. Specifická tato doprava je v tom, že se jedná o přepravu vlastně celé železnice. Není to jenom jeden vagon, jedna električka, ale je to prostě celá železnice. Těch vagonů je celkem 17, aby se to vyplatilo, aby ta přeprava byla efektivní. Takové to know-how toho, že ty všechny vagóny jsou přepraveny naraz. Využili jsme lodní přepravu kombinovanou samozřejmě i s kamiony, které kamiony museli vlastně přivést ty vagóny do přístavu a do jedné lodi se to bohužel nevešlo, takže jsou vypravovány 2 lodě přímo do Bratislavy, kde se pak ty vagony budou překládat na železniční vagony, pak to půjde do Hronca.
Sestierská železnica na Tajvane patrí pod štátny úrad pre správu lesov, železníc a kultúrneho majetku, ktorý sa stará aj o to, aby táto úzkokoľajná železnica bola stále v prevádzke. Zároveň má pripomínať tajvanskej i svetovej verejnosti nielen éru pary, ale aj dôležitosť prepravy tovaru i ľudí v horskom teréne. 在过去对台湾大部分的民众来说，斯洛伐克是一个非常陌生的欧洲的国家。 V minulosti bolo Slovensko pre väčšinu obyvateľov Tajvanu neznámou krajinou v Európe. Neskôr sme ale s prekvapením zistili, že nielen čo sa týka histórie, ale aj súčasnej obnovy a rekonštrukcie majú naše úzkokoľajné železnice veľa spoločného. Napríklad obe postavili za účelom prepravy dreva a rovnako na istý čas bola prerušená ich prevádzka. Obe železnice mali takmer rovnakú dĺžku a majú aj rovnaký rozchod. A obe v súčasnosti prechádzajú revitalizáciou s dôrazom na lokálne i svetové kultúrne dedičstvo. Ališanská železnica je v skutočnosti nielen neobyčajným technickým dielom, ale jej najcennejšou súčasťou je biodiverzita, ktorá ju obklopuje. Keďže začína stúpať z 30-metrovej nadmorskej výšky v meste Čiaj ku konečnej stanici vo výške viac ako 2200 metrov nad morom prechádza až 3 lesnými pásmami, takže ekosystém jej živočíchov a rastlín je veľmi bohatý. Na prepravu dreva v dĺžke 86 kilometrov úzkokoľajnú železnicu postavili tak, aby sa prispôsobila rozmanitému horskému terénu. V tomto horskom teréne žijú aj tajvanské domorodé kmene. Jedným z nich je aj kmeň Cou, ktorý v kultúrnom parku Jujupas uprostred Ališanských hôr predvádza v pestrofarebných krojoch tradičné tance a spevy. Keď postavili lesnú železnicu v horskom teréne, jej význam sa dotkol aj domorodcov. 我们知道阿里山是世界知名的一个风景区。 Tajvanský Ališan je svetoznámou scénickou oblasťou, v ktorej je postavená aj jedna z 3 najväčších vysokohorských železníc sveta. Ide o veľmi unikátnu technickú stavbu a jej koľaje sa kľukatia z rovinatého terénu, ktorý nie je ďaleko od morského pobrežia, vysoko do hôr. Železnica je síce mierne vzdialená od oblasti, kde žije kmeň Cou, ale samozrejme po jej otvorení sa doprava ľudí i tovaru stali oveľa pohodlnejšie. Aj keď musíme prekonať istú vzdialenosť, aby sme sa dostali na jednu zo staníc železnice a mohli cestovať vlakom, aj tak je veľkým prínosom pre celú oblasť. Aj vďaka železnici pulzuje v celej horskej oblasti čulý život. Sú tu osady, prichádzajú sem umelci, ľudia sa vlakom dostanú celkom hore do hôr, takže sem chodí aj veľa nadšencov ekológie a turistiky, ako aj umenia a kultúry. Možno povedať, že Ališanská železnica je aj akousi ekotrasou. V roku 2002 zostavilo tajvanské ministerstvo kultúry v snahe udržať krok so svetom zoznam 18 potenciálnych pamiatok svetového kultúrneho a technického dedičstva. Železnica v Ališanských horách je nepochybne jednou z nich.
V roku 2019, po viac ako 10 rokoch výskumu, sme zistili, aké dôležité je mať špeciálny úrad pre správu lesov, železníc a kultúrneho majetku v Ališane. Pracujú v ňom profesionáli a má dostatok finančných prostriedkov na budovanie, údržbu a zachovanie tejto železnice v prevádzke. Prínos úzkokoľajnej železničky pre každodenný život pocítili aj ľudia malebných dolín povodia Čierneho Hrona na strednom Slovensku, ktorými sa železnička tiahne. Jej celková dĺžka pôvodne dosahovala takmer 132 kilometrov a parné rušne sa šplhali až k bájnemu a tajomstvami opradenému Dobročskému pralesu. Fenomén úzkokoľajky už vyše 100 rokov ovplyvňuje charakter miestnych obyvateľov, o čom môžu svedčiť aj mnohí dobrovoľníci. Věci, co mi tady se tak nějak jdu do paměti, jsou vztahy mezi lidima, že se tady cítím úplně jinak než na velkém městě, že jeden druhý pomůžou, zamávají na sebe lidi, chovají se úplně jinak, než je prostě v tom Brně, no. Vráťme sa však na chvíľu do histórie. Po druhej svetovej vojne za železnou oponou komunisti prehodili výhybky a tak sa osud úzkokoľajných železníc odvíjal odlišne ako v slobodnom svete. Vo švajčiarskom Valdenburgu v roku 1953 slávnostne ukončili prevádzku parných lokomotív a zaviedli vlakové súpravy na elektrický pohon. Aj keď Čiernohronská železnica práve vtedy dosahovala vrchol kapacity prepravy dreva až 300 000 kubíkov ročne a denne sa ňou vozilo asi 250 ľudí, totalitný komunistický režim rozhodol o postupnej likvidácii úzkokoľajných železníc a obmedzoval ich prevádzku. Po vyše 100 rokoch premávku železničky koncom roka 1982 zastavili a všetko jej zariadenie malo skončiť na šrotovisku. Pred šrotoviskom zachránili železničku dobrovoľníci, ktorí neváhali a začali organizovať tábory stromu života. Vystriedali sa na nich celé generácie, aby udržali pri živote technickú pamiatku prvej kategórie. Z dôvodu veľmi lacnej nafty a celkového pokroku automobilového priemyslu v 70. rokoch začali všetky lesné železnice na Slovensku postupne rušiť a prechádzali na automobilovú dopravu. Až koncom roku 82 skončila i Čiernohronská lesná železnica ako posledná na Slovensku, uzavrela sa a do roku 85 mala byť komplet zešrotovaná. Našťastie sa našli nadšenci a predovšetkým ľudia osvietení z Banskobystrického Urbionu, ktorí hneď v roku 1983 zorganizovali tábor dobrovoľníkov. Už v tom roku 1983 som mal tu čest prísť na prvý turnus a ako 17-ročný chlapec som začal na Černom balogu tú železničku zachraňovať. Do roku 1988 sme o ňu v podstate bojovali s lesmi, aby sa previedla majetkovo a od roku 1988 sa stala konečne samostatným strediskom pod správou vtedajšieho socialistického zvazu mládeže. My jsme sem přišli v roce 83, v tom čase ještě existovalo 36 km té původní sítě Černohronské lesní železnice. Tam měla 132 km kdysi v těch druhé polovině 20. století. A postupně, jak se zkracovala a nahrazovaly se ty trasy asfaltovými cestami, tak skončilo to až na 16-17 kilometrech, které jsme zachránili, které jsme zapsali jako Národní kulturní technická památka a které jsme začali obnovovat.
a od 1.5.1992 začala slúžiť ako turistická atrakcia. Aj vo švajčiarskom Waldenburgu bola tamojšia úzkokoľajka neoddeliteľnou súčasťou každodenného života. Generáciám slúžila nielen na osobnú prepravu, ale aj ako transport všetkého, čo sa vo Waldenburskej doline vyrobilo. A samozrejme aj ako atrakcia počas sviatkov. Ja, das war 1982. Da war das schweizerische Turnfest in Bubendorf. Bolo to v roku 1982 počas Národného sviatku v Bubendorfe. Prišli tisícky ľudí a museli sme vypravovať osobitné vlaky na posilnenie dopravy. Súpravy sa točili v 10-minútových intervaloch a celé Švajčiarsko sledovalo, čo sa u nás deje. S Waldenburskou železnicou je spojená veľká časť môjho života. Vyrastal som v susednej doline a moji rodičia boli nadšení touto traťou. Často sme sa ňou vozili na túry do okolitých hôr. Dnes je už táto úzkokoľajná trať minulosťou. Za necelé 2 roky položili na vyše 13-kilometrovej trase koľaje s metrovým rozchodom a v budúcnosti ju napoja aj na mestskú električkovú sieť v Bazileji. Bei der letzten Fahrt war ich als Fahrgast dabei und da kommen schon Emotionen rauf. Počas poslednej jazdy som sa samozrejme nedokázal ubrániť emóciám, lebo po 42 rokoch jazdenia som poznal mnohých ľudí. Mal som ich rád a oni mali radi mňa, takže tu bola silná obojstranná väzba. S Waldenburskou železnicou boli tunajší obyvatelia vždy úzko spätí a až teraz lepšie vidíme jej význam, keď 2 roky pre prestavbu nepremávala. Rozšírenie trate však ukázalo aj to, ako vyzeralo jej okolie bez elektrických stĺpov v minulosti. Ich glaube, die Leute im Tal, also die Einwohner, die sind so ähnlich, wie ich das vorhin auch von mir beschrieben habe. Verím, že obyvatelia údolia, ktorým vedie Waldenburská železnica, prijali zmeny, ale taktiež im je za úzkokoľajkou tak trochu aj ľúto, lebo im prirastla k srdcu. Na druhej strane však vidia potrebu novej trate a tešia sa z nových moderných vlakových súprav a celej infraštruktúry. Veľmi rád prídem na Slovensko pozrieť si, ako budú na trati čiernohronskej železničky jazdiť naše vláčiky. Čiernohronská železnica so súpravami z Waldenburgu jazdí naďalej aj vďaka pevnému vzťahu jej užívateľov a obdivovateľov k nej. Ich presvedčenie o jej výnimočnosti ju už 10 ročia udržiava pri živote. Jezdí tady jako dobrovolník a to pro mě znamená, musí tomu člověk mít vztah, že ten kolový vozidlo vůbec tady tomu všemu, aby to mohl dělat jakoby s láskou, ne pro peníze, ale protože ho to baví. Je. Tento úzky vzťah k technickej pamiatke, skrytej v lone prekrásnej prírody, je známy aj ďaleko za hranicami Slovenska. Napokon bez tejto vzájomnej väzby by takéto železnice nikde neprežili a stali sa obeťou bezhraničného biznisu.
我们也注意到斯洛伐克的切尼霍隆铁路。不只是重新营运这条。Počas návštevy Čierneho Balogu sme videli, ako tam nielen prevádzkujú historickú železničku, ale všimli sme si, že sa veľmi profesionálne venujú obnove lokomotív, najmä parných, a že tam majú aj mimoriadne zručných odborníkov. Na Tajvane teraz aktívne pracujeme na obnove všetkých našich parných lokomotív, najmä typu Shay, a dúfame, že budeme môcť využiť odborné znalosti a skúsenosti našich priateľov z Čiernohronskej železnice. 蒸汽机车呢，再开始进行修复。我去过斯洛伐克，好漂亮的国家，我好喜欢。Navštívila som Slovensko a musím povedať, že máte krásnu krajinu, ktorú mám veľmi rada. Je mi ľúto, že som nemohla hĺbšie preniknúť do viacerých častí Slovenska, pretože viem, že je rovnako ako Tajvan očarujúce svojimi faunou a flórou, horami a lesmi, ale aj špeciálnymi poľnohospodárskymi produktmi. Preto je nadviazanie partnerstva medzi Ališanskou a Čiernohorskou železnicou veľmi logickým krokom. Veľmi dúfame, že prostredníctvom tohto partnerstva budeme môcť naďalej zlepšovať technologickú vyspelosť našich vlakových tratí a najmä podporovať cestovný ruch. Ide o to, aby obe strany mohli vďaka železnici prehlbovať vzťahy medzi Tajvanom a Slovenskom a umožniť ľuďom vzájomne sa lepšie spoznávať aj napriek veľkej geografickej vzdialenosti. Ani kalamitná situácia v lesoch údolia Čierneho Hronu a najmä v okolí Čierneho Balogu nijako neznížila genius loci úzkokoľajnej železničky a je významnou stavbou nielen tohto regiónu, ale aj celého Slovenska. Hovorí sa, že viera dokáže aj hory prenášať. Všetci, čo sa o železničku roky starajú a vdychujú do nej duch života, túto vieru majú. Po 40 rokoch úsilia dobrovoľníkov sa dostávajú skoro všetci vrátane mňa do dôchodkového veku. Takže jedinou perspektívou a šancou pre zachovanie tej železničky do budúcnosti je profesionalizácia tej práce a vytvorenie nejakého trvalého systému verejnej osobnej dopravy. Preto sme kúpili vo Švajčiarsku tie električky a preto chceme projekt Černohronskej elektrickej železnice presadiť s pomocou VUCčka, s pomocou štátnej podpory a nejakých grantov, ktoré sa nám dúfam podarí zohnať. Takže železničku verím, že zachováme aj v tej modernej podobe, ale samozrejme zostanú zachované aj historické parné vláčiky a tie výletné vlaky tak, ako ich dnes ľudia poznajú. Takže nech to para tlačí, budúcnosť je naša. Vážení cestujúci na treťom nástupišti druhej koleji, môžete nastupovať do pravidelného vlaku smer Vidrovo Dolina s odchodom o 10:30. Nech je budúcnosť Čiernohronskej železnice akokoľvek otvorená. Na Slovensku máme jedinú úzkokoľajnú železnicu, ktorá je svetoznáma tým, že prechádza cez futbalové ihrisko. Každému, kto sa viezol v týchto starých vagónoch, poháňaných dymiacou parnou lokomotívou, priniesla jazda nezabudnutelný zážitok. Bolo by veľkou škodou, keby mala táto jedinečná technická pamiatka zaniknúť.